Zdravím vás pri ďalšom videu, moje meno je Marek Lepory, som tvárou Ticketwaveu a práve sledujete video, ako začať zarábať ticket resellingom v roku 2025. Pre tých, ktorí ste ešte nepočuli o Ticketwave, sme ticket resellingová skupina, ktorá pôsobí na trhu už vyše roka a pol. Sme určite jedna z najväčších skupín v celej Európe a určite najväčšia v celom Česku a Slovensku. V našej skupine už bolo vyše 3 až 4 tisíc členov a aktuálne si zarábajú ticket resellingom stovky ľudí. Toto video si rozdelíme na niekoľko častí, ktoré si podrobnejšie rozoberieme. Najprv si povieme o tom, čo je to vlastne ticket reselling. Následne pre koho je vhodný ticket reselling, aké sú možnosti zarábania ticket resellingom, nejaké základné chyby v ticket resellingu a nakoniec si spravíme nejaký náhľad do našej skupiny Ticketwave. Nebudem to zdržovať a rovno poďme na to, čo je to vlastne ticket reselling. Poďme si prečítať nejakú základnú poučku, čo to asi je. Ako vidíte v druhom pohľade kamery, vlastne teraz som na našom dashboarde, ktorý vám v krátkosti vysvetlím. Ak sa k nám pridáte, dostanete prístup vlastne na celý takýto dashboard, kde máte všetko podrobne vysvetlené. Ale aby som nepredbiehal, poďme si vlastne pozrieť na to, čo je ten vlastne ticket reselling. Takže poučka znie. Ticket reselling je aktivita, pri ktorej si človek zakúpi lístky na rôzne podujatia, ako sú koncerty, športové zápasy alebo festivály, s cieľom ich neskôr predať za vyššiu cenu. Tu sme mali poučku, no teraz si to poďme nejak laicky vysvetliť. Je to fakt jednoduché. Predstavte si, že kúpite napríklad 4 lístky na Taylor Swift za 400 eur. To znamená 100 eur každý. No vy zistíte, že na ten koncert je dosť veľký záujem a o ňo celkovo je veľký záujem a na sekundárnom markete sa napríklad jeden lístok predáva za 200 eur. Takže viete si to spočítať, hej, 4, tak to by ste mali 800. Na 400 je nákup, 800 je predaj. No a vy tie lístky predáte. V podstate boom, easy, jednoduché. Toto je vlastne ticket reselling. Nákup lístkov a predaj za vyššiu cenu. A prečo? Ako som spomínal, pretože potom podujatí je dopyt, takže preto ste to dokázali predať drahšie. Nič náročné, fakt toto je jednoduché. Časť a to je pre koho je vlastne ticket reselling vhodný. Za prvé sú to študenti, ktorí majú veľa času. Tí, ktorí ste tu už dlhšie, určite ste zachytili, že takisto aj my sme začínali ticket resellingom už na strednej škole. Prvé moje lístky som chytal počas písomky, myslím, že to bolo účtovníctvo. Ako shoutout učiteľke, ktorá nám vlastne povolila nakupovať tie lístky. To bolo, mám pocit, že to bola Beyoncé a tam som nakúpil za nejakých 600 eur a predal za 1000, takže to bolo vlastne 400 eur profit. A to bola funny storka, lebo keďže my sme chytili tie lístky asi za 10 minút a ešte sme stihli napísať písomku na 4. To nie je podstatné, ale nebola to 5. Takže akože win-win situácia by som. Veľa našich členov v skupine je študentov. Povedal by som kľudne možno aj 50% a možno aj viac. To nebudem akože si vymýšľať presne, lebo je tam samozrejme aj veľa pracujúcich ľudí, veľa ľudí, ktorí už ani nemusí pracovať a podobne. No poďme na ďalšiu skupinu, pre koho je ticket reselling vhodný. Ľudia, ktorí nechcú pracovať na jednom mieste a chcú mať slobodu. Je úplne normálna vec, že niekoho nebaví proste pracovať od 9. do 5. v Tesku alebo hoci kde v kancelárii zavretý na jednom mieste. Niekto proste rád cestuje a pritom si chce zarábať. Mám pocit, že názov presný nejaký internetový nomádi alebo niečo také podobné, keď tak vám dám tu presný názov. To sú ľudia, ktorí dokážu pracovať z hocikadiaľ na svete a stačí na to je vlastne iba pripojenie na internet. To je vlastne, dá sa povedať, že rovnaké aj pri ticket resellingu. Vy fakt potrebujete iba notebook alebo váš telefón a môžete fakt pracovať z hocikoľvek na svete, takže ako som spomínal, nemusíte byť staknutí na jednom mieste, lebo aj takí sú ľudia, ktorí potrebujú žiť, potrebujú spoznávať a ja som jeden z nich. Ďalšia skupina sú ľudia, ktorí chcú budovať niečo vlastné, nejaký možno biznis väčší a podobne. V tom je ticket reselling veľmi dobrý, keďže si viete spraviť dosť dobrý kapitál na to, aby ste si rozbehli niečo iné. Taká posledná nejaká skupina ľudí sú klasickí pracujúci ľudia, ktorí si chcejú iba privyrobiť. Ako som hovoril, nemusí to baviť každého. Niekto má rodinu, proste má deti, musí sa o nich starať a musí takisto chodiť do tej práce, ktorú má. Nemôže samozrejme zrazu sa úplne vykašľať na svoju prácu, že ja idem robiť full time ticket reselling. Nie, je to blbosť proste. Musíte trošku v tom byť dlhšie alebo sa tomu venovať, samozrejme, aby ste boli dobrí aj v tom ticket resellingu, ale to neznamená, že ho nemôžete robiť. Vy môžete si kľudne raz do mesiaca, dvakrát do mesiaca nakúpiť v pohode lístky, predať ich a zarobiť si pár stovák eur navyše ten mesiac a úplne budete spokojní, kúpite svojim deťom niečo, svojej manželke niečo a win-win situácia. Ďalšia sekcia sú spôsoby zarábania ticket resellingom. Tuto vidíte, máme to rozdelené napríklad na
Sign up, predaj kódov, menej telefónnych čísel na TM, to je Ticketmaster, robenie účtov pre ľudí, aktivácia iCloudov, predstavenie e-mailov, požičiavanie účtov. Ešte mimo toho je tu samozrejme klasický nákup a predaj lístkov, kde, ako som spomínal na začiatku, nakúpite lístky na nejaký event, napríklad Lady Gaga, následne tie lístky iba predáte na sekundárnych marketoch a to môže byť napríklad Viagogo, Ticketswap alebo kľudne aj nejaký Bazoš a podobne, keď je to lokálny event. Ďalší tu máme pooling. Môžeme si samozrejme prečítať aj poučku. Nie každý má možnosť nakupovať lístky v čase predaja a preto sa s tebou môže dohodnúť, aby si ich kúpil za neho. Funguje to tak, že sa zapojíš do queue, skúšaš vložiť najlacnejšie lístky do košíka a keď sa ti to podarí, dotyčný ti pošle platobné údaje od jednorazovej karty, ktorou ich zaplatíš. Ako odmenu ti vyplatí napríklad 15 eur alebo inú sumu, na ktorej sa vopred dohodnete. Asi ináč by som to neopísal, určite chápete tejto poučke. Jednoducho, vy idete nakupovať, ako by ste normálne išli nakupovať lístky. No tým pádom, že nemáte kapitál, nemôžete ich zaplatiť. Vy lístky hodíte do košíka, pošlete do skupiny do konkrétnej rúmky, že máte košík a že ho chcete vlastne predať. Niekto vám napríklad napíše, že on vám ten košík od vás chce kúpiť alebo zobrať. Pošlem vám tie platobné údaje, ako som čítal, vlastne svoju jednorazovú kartu, keďže je to jednorazová karta a vlastne bude to platiť iba na ten jeden nákup. Nás tiež vám pošle svoje informácie, napríklad prihlasovanie k účtom alebo podobne, čo už tam je potrebné a dohodnete sa na tej cene vlastne tých za ten pool. Väčšinou to je možno nejakých 15-20 eur za jeden lístok, takže si zoberte, že nakúpite niekomu 4 lístky, on vám zaplatí 20 za jeden, takže máte 80 eur. To je veľmi dobré pre tých, ktorí vlastne začínajú s ticket resellingom, nemajú veľký kapitál a chcú si takto začať zarábať. Ďalej tu máme sign-ups. Vysvetlíme si, čo je sign-ups. Keď má napríklad nejaký interpret event, tak predtým sa robia sign-upy, aby ste mohli získať kódy. Lebo na niektoré podujatia je dopyt taký veľký, že oni chcú to poriešiť tak, že by tie lístky mohli nakúpiť napríklad iba fakt verní fanúšici, tak vtedy si spravíte tie sign-upy, vyhráte kód a môžete nakupovať lístky. No a prečo sú vlastne tie kódy napríklad drahé? Lebo väčšina ľudí napríklad o tom nevie, nie sú až takí veľkí fanúšici, ako sa reálne tvária, takže potom nemôžu nakúpiť tie lístky, lebo nemajú kódy. A vy tie kódy, keď je veľký dopyt, môžete predať za fakt niekedy desiatky, stovky a niekedy až 1000 eur, čo je akože brutálne, keď si zoberiete, že vás to stojí iba čas. Samozrejme, nie každý je takýto sign-up, niektoré sú iba fakt také klasické, že spravíte pár sign-upov, aby ste mali kód a mohli nakupovať, ale napríklad také ako Oasis, tam si viete veľmi pekne zarobiť na kódoch. Ďalej si tu iba zhrnieme ďalšie služby, nebudeme to tu už úplne konkrétne nejak rozoberať, iba tak v krátkosti. Menej telefónnych čísel na Ticketmasteri, robenie účtov pre ľudí, napríklad teraz bola FIFA, tak vytváranie vlastne FIFA účtov pre nich, oni vám za to dajú peniaze. A potom napríklad aktivácia iCloudov, predávanie e-mailov, viete napríklad generovať iCloudy a potom celý iCloud predať a tak ďalej. Požičovanie účtov na nákup, napríklad nemá niekto membership, dajme tomu na futbal, kde kupujeme Bayern 04 Leverkusen, no ten človek napríklad nemá účet, no vy ten daný event vlastne kupujete, tak požičate svoj účet a vlastne za to dostanete peniaze a podobne. Je tam strašne veľa možností, ako zarábať ticket resellingom a určite treba byť aktívny v skupine a zistíte všetko postupne a môžete na tom vlastne pracovať tiež. Poďme na ďalšiu sekciu a to sú chyby v ticket resellingu. Možno si hovoríte, na čo potrebujete nás, na čo potrebujete Ticketwave, našu skupinu, snažíme sa vás iba skemnúť, vybrať z vás peniaze alebo čo. Samozrejme, každý môže robiť ticket reselling sám. Zlé vyhodnotenie eventu. Teraz vy si myslíte, že určite bude záujem o taký event, ako je Joško z Hornej Dolnej, tak ja nakúpim 15 lístkov a určite ich predám. No a stretnem sa s tým, že reálne taký záujem nie je, alebo sa stane, že ten koncert nemá nejakú kapacitu. Taký príklad môže byť Hip Hop žije.
Oni sa tvária, že je vypredané, no realita je taká, že oni proste predávajú lístky aj na mieste a je im to úplne jedno, lebo chcú mať veľké tržby. Ďalším veľkým problémom sú chyby pri listingu. Keď už dávate lístky na sekundárne markety, ako je napríklad Viagogo, musíte si dať pozor, aby ste tam dali správne informácie, aby sa vám nestalo, že ste napríklad vybrali zlý dátum, lebo môže byť, že interpret je veľmi slávny a pridáva rôzne ďalšie dátumy, napríklad obdeň. Že jeden bude 21., 22., 23., v tom istom meste ten istý interpret. Takže musíte si dať pozor, aby ste napríklad vybrali dobrý dátum. Potom, aby ste dobré informácie dali, čo máte na lístku. Ono nie je to náročné, ale fakt musíte dávať pozor. Musíte dať napríklad, že keď tam sú nejaké obmedzenia, že nie je tam úplne dobrý výhľad, alebo musí tam ísť napríklad dieťa v sprievode dospelého a podobne. Takže dajte si toto pozor, že by ste sa nepomýlili, lebo potom by sa mohlo stať, že dostanete pokutu. Ono to vlastne funguje tak, že vy keď nedodáte lístky, alebo spravíte nejakú chybu, že ich nemôžete reálne dať také, aké ste ich predali, že poviete, že predal som sedadlo rád 512 a pritom máte lístky na státe, tak to môže byť problém a vlastne dajme tomu v prípade Viagoga by oni nahradili vlastne tomu kupujúcemu lístky, ale vám by zaúčtovali pokutu v trhovej cene tých lístkov. Takže dávajte si pozor určite na to, aby ste nemuseli zbytočne platiť takéto pokuty. Ďalším veľkým problémom je určite zlý money management. Vy sa rozhodnite, že máte 500 eur napríklad na nákup lístkov. Hej, vidíte, že dobrý event, že máme nejaký event, budete mať 8 lístkov v košíku za 450 eur a nakoniec zistíme, že tak ten event nebol až taký profitabilný, že možno sa na ňom zarobilo 50%, 70% a ten event je za rok. No, tak problém. Loknete si vlastne svoj kapitál, celý, čo ste mali a s tým, že nezarobíte nejakú extrémnu čiastku, že spravíte z 500 eur spravíte 800, čo samozrejme nie je zlé, ale musíte na nich čakať rok. Takže dávajte si pozor, určite pred každým eventom si pozrite. Dobre, mám taký kapitál, tak toľko chcem minúť na ten daný event, ten je o mesiac, OK, tam som ochotný napríklad aj minúť všetky peniaze, lebo viem, že o mesiac mám peniaze späť. A jedným z najväčších problémov je určite nedostatočná príprava na eventy. Vlastne iba sa hodíte do toho a zistíte, že vlastne tak mňa vyhodilo zo stránky, neviem nakupovať. Základná chyba, nemáte predený dashboard, do všetkého sa hodíte a ste stratení. Toto bolo asi všetko k chybám v ticker resellingu. Samozrejme konkrétnejšie nájdete na našom dashboarde, kde to je všetko podrobne vysvetlené a takisto v skupine, kde sa viete pýtať našich adminov, pýtať sa členov, každý vám odpovie s radosťou. Máme tu poslednú sekciu a to je náhľad do skupiny Ticketway. A na to tu máme našu druhú kameru a ideme rovno na to, pozrieme si náš Discord, cca niektoré roomky, aby ste mali možno trochu pohľad na to a prehľad, že čo asi môžete čakať, keď sa k nám pridáte. Na začiatku tu samozrejme máte nejaké, že welcome, hej, tu si viete dať, že open ticket a tu si viete, keď máte nejaké otázky, dáte, že open ticket a napíšete svoju otázku, admini vám priamo odpovedia. Poďme si napríklad pozrieť na záznamy z hovorov. Tu vidíte a viete nájsť všetky záznamy z hovorov, ktoré sme kedy mali. My vlastne hovory máme každý týždeň, niekedy možno aj viackrát, záleží od toho, či máme nejaký špeciálny drop, ako napríklad teraz FIFA, druhá fáza, alebo tu máme vlastne nejaké všeobecné hovory, kde sa môžete pýtať hociaké otázky, ktoré nechápete a máte vlastne live odpoveď na nich, takže určite odporúčam na nich chodiť, alebo keď na ne nemôžete byť, tak si pozrieť spätne, keď budete mať na to čas. Určite veľmi zaujímavá a potrebná roomka sú oznámenia, kde napríklad, ako vidíte, ako teraz som spomínal, máme vlastne call o FIFA World Cupe, druhý balot. A tu sa vlastne píšu všetky nejaké dosť dôležité informácie, ktoré potrebujete. Ale nebudeme to zdržovať, ideme ďalej. Lifestyle and food, kde ľudia posielajú, ako ste pochopili, svoj lifestyle, svoj život, keď chodia na dovolenky, alebo čo si dali fajné na večeru, ako vidíte, a podobne. Tu by som povedal, že my v Ticketway tvoríme komunitu. To nie je fakt, že iba o tom, že tak nejaké info, alebo čo. Tu proste sú ľudia nastavení s rovnakým mindsetom, by som povedal, všetci chcú zarábať, všetci nejak do budúcna rozmýšľajú, ak chcú na sebe makať, takže je to veľmi dobrá komunita.
Zdržal by som to a išiel by som na ďalší nástroj, ktorý je určite veľmi potrebný a tým je dashboard. Na tomto dashboarde sme boli, sme si čítali v tomto videu nejaké veci a iba tak skrátke si tu pozrieme. Máme tu rôzne rumky, ako napríklad začni tu nákup a predaj lístkov, mindset a financie, spôsoby zarábania, inak ako sme si hovorili, ako chytať lístky na mobile, keďže nie každý samozrejme má počítač alebo prístup k notebooku a podobne, má iba telefón, je aj možnosť chytať samozrejme na mobile lístky, nie je to nič výnimočné. Samozrejme je to asi náročnejšie a nie je to také komfortné ako na notebooku, ale aj to je možnosť. Ďalej tu máme nejaké nástroje, ktoré napríklad používame pri ticket resellingu, dania, firmy, nejaký náš pohľad na to a podobne. Samozrejme žiadne finančné rady, každý má svojho účtovníka alebo takto, ale iba možno nejaké pohľady alebo základné veci pre tých, čo začínajú. Ďalej tu máme videá a tutoriály. Poďme si pozrieť napríklad rumku s nástrojmi. Tuto vidíte, že máme veci napríklad akože proxy switcher, cookie editor, captcha buster, SIM karty. Teraz vám to asi nehovorí nič, ale samozrejme ku každému jednému máme presne vysvetlené, čo to je, čo to robí a ako to nastaviť, ako to používať a podobne. A poďme na ďalšie aplikácie, ktoré máme a sú veľmi určite zaujímavé a veľa vám pomôžu v ticket resellingu. To je napríklad naša aplikácia, v podstate by som povedal, že na sign-upy, kde si viete robiť tie sign-upy, ako sme spomínali, potom a vyhrávať rôzne kódy, alebo takisto tu si viete vytvárať účty. Je to veľmi populárna aplikácia v našej skupine, veľa ľudí si to platí, to dosť vie zarobiť oveľa viacej peňazí. Ďalšia veľmi zaujímavá aplikácia je Sales Tracker, kde si vlastne viete sledovať eventy a ako vlastne idú predaje ich. Poďme sa pozrieť napríklad na Pitbulla, ktorý bol teraz nákup. My si zoberieme napríklad Pitbulla, čo bude ďalší rok v Prahe. A nájdeme si tu, tu máme Prague Czech Republic a poďme si to cca vysvetliť, ako to funguje. Tu viete vlastne jednoducho pozrieť, to sú informácie z Viagoga, kde si povedete total sales, ticket sold, available tickets, average price, sale in last 24 hours and ticket sold last 24 hours. Tu si viete presne pozrieť časovo, kedy, aké sa lístky predali a za koľko. Tu máte, že row, samozrejme, keď je standing, tak row nie je, quantity, že koľko lístkov sa kúpilo a price, za akú cenu sa ten lístok kúpil a tu máte, že kedy. Je to určite dobrý nástroj, ktorý vám vie pomôcť pri rozhodovaní, či na daný event vôbec chcete nakupovať, či má dobré voľby. Verím, že veľa z vás to zaujalo a rozmýšľate o tom, že by ste sa pridali, takže poďme si ukázať, ako sa vlastne pridať k nám do skupiny. Ako vidíte na našom Discorde máme rumku ako sa pridať. Na web stránke si vlastne viete pozrieť aj recenzie od našich členov. Keď sa chcete klasicky pridať do skupiny, kliknite tuto. Jednoducho dáte join, pridať sa, vyplníte svoje údaje. Následne to prepojíte vlastne ten VUP so svojím Discordom a všetko vlastne ďalej pokračuje na Discorde. To by bolo všetko z tohto videa. Ja vám ďakujem, že ste to dopozerali. Dajte nám like, koment, odber, prípadne nás sledujte na všetkých našich sociálnych sieťach a verím, že vidíme sa pri ďalšom videu, prípadne vidíme sa už v skupine a zarábajte peniaze. Čaute.